Ahojte, vítam vás pri tomto videu na tému ako žiť rozprávkovejšie, ktorá bude rozdelená do dvoch častí a v prvej vám poviem, ako si zlepšiť svoj život, aby ste boli šťastnejší, radostnejší a aby vás bavil tento život. A som takto tuto v lesíku, kde nám pekne svieti slniečko. A tak som si povedala, že natočím toto video tuto, v tomto prostredí, ktoré je také inšpirujúcejšie a pre mňa príjemnejšie. A ešte vám chcem povedať, že tieto tipy nemusia platiť pre každého. Každý sa nachádzame na nejakej inej úrovni, takže pre niekto možno mal naozaj náročnejší život a nevie hneď takto začať s týmito radami ich implementovať. Ak potrebuje možno nejakým iným spôsobom sa dostať k sebarozvoju, takže to chápem úplne, ale verím, že sú tu ľudia, ktorým by tieto rady mohli pomôcť, ktorí naozaj podporia do toho krajšieho života a viacej radosti im prinesú. Tak ako prvé by som povedala, že je dôležité si najprv ujasniť, že kde sa nachádzame a kde chceme vlastne ísť. Čo vlastne potrebujeme v živote zlepšiť, čo nám vadí, čo by sme vlastne chceli inak. Pre niekoho to môže byť kľudne aj také, že niekoho nebaví práca, ktorú robí, alebo niekoho nebaví to, že nemá čas na seba. A keď už vieme, kde sa nachádzame, vieme tieto oblasti začať meniť nejakými krokmi a nejakými radami, ktoré vieme získať od niekoho, kto túto cestu už prešiel. Preto si myslím, že to je veľmi dôležité vlastne sa inšpirovať takýmito ľuďmi, ktorí to zvládli, ktorí to dokázali a majú nám čo teda odovzdať. Vlastne ja som bola kedysi veľmi negatívny človek, čo by ste si možno nepomysleli, ale naozaj ja som nebola moc pozitívny človek a videla som všade niečo zlé, niečo, čo sa zle dopadne a podobne. A vlastne, keď som sa začala zaoberať takýmito sebarozvojovými oblastiami aj rešpektujúcim rodičovstvom, tak vlastne tam to bolo keby úplne inak, že vlastne je dôležité sa zamerať na tie pozitívne veci, inak nebudeme šťastní, alebo je malá pravdepodobnosť, že budeme šťastní, lebo keď myslíme stále na niečo zlé, tak potom ako môžeme vidieť tie pekné veci, ako môžeme byť naozaj vďační za to, čo máme, ako môžeme byť šťastní, keď tam niečo sa stalo, tam je nejaká vojna, tu je niečo, nejaké zdražovanie, a potom vlastne sme stále obklopení tými negatívnymi vecami, ktoré nás vyčerpávajú a ktoré nám proste neprinesú radosť. Lebo keď aj čtete nejaké zlé veci, tak prináša vám to radosť, máte z toho dobrý pocit, lebo pravdepodobne asi nie. A keď vlastne chceme niečo s tým našim životom spraviť, tak je si myslím veľmi dôležité, aby sme videli tie krajšie veci na svete ako tie horšie. Samozrejme, že niekedy je dôležité si pozrieť aj tie horšie veci a keby vedieť o nich, ale keby nezameriavať sa na nich primárne. A taký jeden skvelý tip, čo mi veľmi pomohol, je, že som prestala pozerať správy v televízii a na internete a vlastne som sa celkom som sa tak odčlenila od takéhoto negatívneho prostredia, kde boli naozaj tie zlé správy častokrát povedané. Akože dobré správy kľudne pozerajte, ale tie negatívne sa snažte čo najmenej, lebo naozaj nás to vyčerpáva. Ja už keď teraz len začujem niekoho pozerať nejaké správy, tak ja úplne, že nechcem, idem radšej hneď preč, lebo ma to vyčerpáva. Mňa to už naozaj že vyčerpáva, lebo to nedá nám nejakú nádej, to vlastne nám berie nádej a ukazuje nám, že tento svet je na nič, neoplatí sa tu žiť. A keď chceme naozaj tento život prežiť šťastne, tak nemôže byť v takomto prostredí, ktoré nás vyčerpáva, ktoré nám berie tú nádej. A preto je ešte dôležité sa čo najmenej sťažovať, je to ťažké ako keby nebyť v tej roli obete, ale je to práve veľmi kľúčové k tomu, aby sme vlastne my boli tí tvorcovia nášho života. A na to, ako sa nesťažovať, vám môže veľmi pomôcť kniha Svet bez sťažností, ktorú som čítala a veľmi ma k tomu inšpirovala, že vlastne že nechcem sa sťažovať, že nechcem byť ten človek, ktorý je v obeti, ktorý teraz sa sťažuje na všetko, čo všetko je zlé a vlastne nevidí ten priestor, kde vlastne on má tú zodpovednosť za svoj život. Lebo keď stále dávame zodpovednosť za svoj život niekomu inému, tak potom vlastne
nevieme s tým nič robiť. Sme vlastne závisili od tých iných vonkajších javov alebo nejakých vonkajších osobností, ktorí nám ovplyvňujú život. Ale keď chceme naozaj s tým životom niečo robiť my, tak musíme my prebrať tú zodpovednosť za svoj život a aby sme ho potom vedeli zmeniť. Preto je kľúčové nedávať vinu tým okolnostiam alebo okolitým ľuďom, ale pozrieť sa na to, že čo s tým viem spraviť. Buď to nedokážem momentálne zmeniť a tak to môžem prijať, takže vlastne sa s tým zmierim, že takto to proste je a teraz s tým neviem nič spraviť, ale nesťažujem sa na to. Poviem si, že takto to proste teraz je, takto som si to ja vybrala. A ja som si, napríklad, mne sa tiež veľakrát nepáči chodiť do školy, nebaví ma to tam, nudím sa tam, je tam zlý systém školský, ktorý nás hodnotí a podobne. Ale som si povedala, že ja som si vybrala ísť na strednú školu. A tak beriem ako keby tie dôsledky toho, alebo to, čo tam teraz som, beriem, že to som si ja vybrala a prijímam to, že teraz to takto je. A že do budúcna budem robiť niečo inak, aby som žila šťastnejšie alebo žila inak. Ale vlastne beriem to ako na svoju zodpovednosť, že je to môj výber a môžem sa s tým niečo snažiť, niečo zmeniť, môžem napísať na nejaký úrad, nech sa pokúsia s tým niečo spraviť, to je úplne v poriadku, ale vlastne keď sa to priamo teraz hneď nezmení, tak to príjmem, že je to súčasť toho môjho výberu. A potom sú aj prípady, v ktorých nemusíme len niečo prijímať, ale môžeme naozaj niečo s tým spraviť. To sú fakt tie drobné veci, čo som vám teraz dala tie typy, nepozerať tie negatívne správy, alebo byť v tom pozitívnom prostredí, kde sú podporujúci ľudia, alebo aj to je veľmi dôležité, lebo veľa ľudí sú v takých skupinách ľudí, ktoré ich vyčerpávajú, ktorí ich nemajú možno ani radi, alebo ich ohovárajú, alebo aj proste celkovo sa sťažujú tá skupinka a to nás dokáže veľmi vyčerpávať. Preto je dôležité sa od takýchto ľudí čo najviac ako keby odísť a akože je to na vás. Ja nechcem hovoriť, čo máte robiť, ale že ja sa snažím aspoň sa čo najviac keby ísť od takých ľudí, ktorí naozaj keby mi nedávajú do života tú nádej, tú podporu a nejaký tú radosť, že vlastne keď cítim pri tých ľuďoch, že ma vyčerpávajú, tak sa snažím čo najmenej byť s nimi a keď už som s nimi, tak znova zasa príjmem to, že sú takíto a že ich ja neviem priamo zmeniť a zase je to tá moja zodpovednosť, som si to ja vybrala, takže buď môžem od nich odísť, alebo môžem jedine prijať to, že sú takíto a nesťažovať sa na nich. Tak verím, že vám zatiaľ toto dáva zmysel, lebo pre niekoho začiatočníka to môže byť trošku možno komplikované, ale keby ste niečomu nerozumeli, tak ľudia dajte komentár a ja sa vám to budem snažiť vysvetliť. A pre tých, čo už sú pokročilejší v sebarozvoji, tak asi je to také opakovanie, ale verím, že vám možno ešte niečo pozitívne dá, podporí vás na ceste a ukáže vám, ako som vlastne ja prešla si nejakou tou svojou cestou, ktorá samozrejme ešte nie je na konci, lebo to sa nedá všetko vyriešiť. Stále niekedy človek robí nejaké chyby alebo je v prostredí, ktoré sa mu nepáči alebo niečo nevie priamo hneď teraz vyriešiť. Ale akože snaží sa teda ísť tou cestou a pracovať na sebe, pracovať na svojom živote a ísť teda k tomu krajšiemu zajtrajšku. Tak som veľmi rada, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že vám teda niečo prinieslo, niečo hodnotné, pozitívne, nejakú motiváciu, inšpiráciu. A plánujem natočiť aj ďalšie video, pokračovanie vlastne tohto o sebarozvoji a potom ešte aj o tom, ako si môžete ten rozprávkový svet priniesť do vášho života. A tak sa na vás teším a ahojte zatiaľ.